Milí televízni diváci, príjemný deň. Vítajte v televízii Spartak. Dnes to bude skutočne zaujímavý host dnešnej diskusii, pretože privítame skutočnú legendu Spartaka Trnava. Pohodlne sa usaďte, máte sa na čo tešiť. Už v úvode sme si povedali, že v dnešnom diskusnom štúdiu privítame skutočnú legendu Spartaka Trnava. Vítam teda tu so mňou spolu Mareka Veľakýho. Pekný dobrý deň ti prajem. Dobrý deň. Keď sme spomínali, že ty si legendou osobnosťou trnavského futbalu, ani sa to v skutočnosti nechce zdať, pretože po Jožovi Adamcovi si takým druhým najznámejším historickým hráčom. Ty si v slovenskej súťaži odohral celkovo 403 ligových zápasov, strelil si 92 gólov, no a z toho v trnavskom drese 366 ligových zápasov a grátame teda aj tú federálnu ligu. No a tam si dal 87 gólov. Možno dnes nepredstaviteľné, že nejaký hráč by v dnešnej dobe takéto niečo dosiahol, Marek. Tak ešte keď spomínaš tú legendu, tých legend je v Trnave určite viacej, čo tu dosiahli v minulých rokoch, hlavne tie tituly, potom samozrejme aj druhé ročníky. No a k tým štartom, no proste, ja som si to tedy ani neuvedomoval, vlastne až teraz sa bilancuje na po skončení tej hráčskej kariéry, že od vás novinárov alebo od médií sa dozvedám, že aké čísla som vlastne dosiahol. Človek si to možno počas tej kariéry alebo počas tvojho futbalového života ani neuvedomí niekedy, ako rastú tie čísla. Na to som myslel, no, že pravím, jedna sezóna skončila, začala druhá, prišlo pár dní dovolenky a znova sa vyšlo až vlastne už ku koncu, keď už som ozaj cítil, hlavne telo, že cítilo, že už je toho dosť, že stačilo, tak vlastne tedy som si uvedomoval, lebo druhí mi spomínali hlavne, ale keď som mladším hráčom niečo chcel poradiť, že vlastne ja som tiež kedysi začínal. Takže vravím ešte raz, že tie čísla si človek uvedomí až potom. Nie len tie futbalové roky prebehnú veľmi rýchlo, ale aj ten život. Vlastne to je dôvod, prečo si tu dnes s nami v štúdiu. 26. marca si oslavil životné jubileum 40. narodeniny. Ešte raz ti aj teda v mene televízie srdečne blahoželáme. Prajeme ti pevné zdravie a minimálne ďalších 40 zdravých prežitých rokov. Spýtam sa ťa, ako prebehli tie oslavy a či už sú všetky za tebou, alebo ešte ťa niečo čaká? Tak ďakujem za blahoželanie. Tak prebehla zatiaľ iba jedna, vlastne v rovnom Zelenči. To bolo v kruhu rodiny a vlastne priateľov zo Zelenča. Ale vraj to bola taká menšia svadba. Bolo okolo 80 ľudí, takže... Takže vlastne, väčšia? Áno, bolo príjemné posedenie, pekný program urobili. Vlastne to bola prvá z tých oslav, samozrejme ešte ma čakajú nejaké tie, že určite s trénermi alebo s nejakými funkcionármi Trnavy. Určite ich pozvem, ale bolo toho veľa, takže musí si oddychnúť. Troška si treba oddychnúť, hej. Ty si určite dostal viaceré darčeky. Bol jedným z tých krásnych aj ten víťazný Spartaka za AS Trenčín, posledný teda v Lige 3-1. Tak samozrejme som sledoval vedenie Spartaka, mi blahoželalo pred výkopom, čo si veľce cením. A vlastne chalani mi dali výborný ďaček, zápas bol napínavý, Trnava viedla, Trenčín vyrovnal, znova Trnava viedla, penalta, Dobo výborne chytil a na záver Roman Procházka, priamy kop. Som si spomenul na staré časy. Aj on spomenul, že to ty si ho naučil. Preto to spomínam. Tak ja som to Romana neučil, lebo Roman nebol realizátor štandardných situácií, ale Čas beží a dneska Roman dokázal, že je osoba, že bude možno tiež osobnosť Trnavy a že sa to bude prejavovať viac na tom ihrisku. Stále má na to ešte predpoklady 25 rokov. Dobre, poďme k tej debate, ktorá sa dnes teda má točiť najmä teda okolo takého tvojho profilu, ako si začínal s futbalom, tá kariéra, až kým si teda nezavesil kopačky na klinec. Ty si začínal futbalovo, to je jasné, v tvojom rodnom Zelenči. Potom si prešiel
v žiackých kategóriách do Spartaka Trnava. To najkľúčovejšie obdobie zrejme pre teba, kedy si naskočil do veľkého futbalu, bolo ešte za federálnych čiast, teda v Československej lige. Bolo to na jeseň 1991. V zápase s Českými Budějovicami doma Spartak prehral 1-2. Vtedy ťa vytiahol Valer Švec. Pamätáš si ešte na ten zápas? Mal si 17,5 roka. Jasné, že si pamätám, ale hral som už týždeň predtým. Sa mi zdá, že sme hrali slovenský pohár s Lokomotívou Košice a tedy ma vytiahol, ale on už ma, nielen mňa, ale ešte asi 3-4 hráčov vytiahol do Ačka skorej. Sme s nimi trénovali a vlastne my sme hrávali dorastaneckú súťaž a do niektorých zápasov, niektorých sme boli na lavičke, ale niektoré nie. No a vlastne prišiel zápas slovenského pohára. Neviem, či sme tiež zrovna nevypadli, alebo tak nejak, ale spomínam si, že to bol môj prvý taký debut a o tri dni vlastne liga, takže presne to pamätám. No. Ty si mal tie prvé futbalové kroky spojené, jednak na jednej strane také pozitívne, že si nastúpil, dal si prvý gól, to si za chvíľočku povieme, ale vždy to boli také zápasy, že Spartak ich prehral. Teraz sa teda posunieme ďalej, tvoj prvý ligový gól, to bolo v jarnej časti, v tej spomínanej sezóne. A tiež Spartak prehral 1-3 doma s Prešovom. Takže ďalšia taká smutná spomienka, či opíš nám ten gól, keď si ho pamätáš ešte? Tak vlastne tam ani nie čo opisovať, to bola, neviem si ani rozpamätať, kto tedy nastúpil. Samozrejme to gro, poznám tie mená, ale to bola taká skúma, že stál som asi 2 metre od brány a lopta sa ku mne odrazila, takže to bolo len také doklepnutie. Ale po zápase som si uvedomil vlastne, že je to prvý gól a nejak som neoslavoval, bral som to, že konečne sa to prevalilo a dúfal som, že ich bude viacej. A v tej istej sezóne sme stále 91-92. Pre Spartak veľmi kľúčový zápas, posledné kolo v Banskej Bystrici. Víťazstvo 1-0, tvojím gólom a záchrana Spartaka v najvyššej súťaži. To tiež asi nezabudneš tak skoro? Tak samozrejme sú niektoré veci, že ktoré zostanú v tej hlave. My sme hrali predposledné kolo doma s Bohemiasom Praha a prehrali sme 5-0. Hrali sme o záchranu a vlastne už sme boli prakticky istí zostupujúci, len potom sa to troška tak zamotalo, že sme začali hrať o záchranu. Namočila sa tam Banská Bystrica, bolo tam, my sme tam boli, Spartak Trnava a bol tam Cheb. A v poslednom zápase vlastne my už sme tam išli vlastne jak na výlet, lebo to by, my by sme museli zvíťaziť, Bohemians by musel poraziť Cheb. Kebyže sme remizovali s Banskou Bystricou, obidvaja vypadávame. Takže to bolo také no, sústredenie na ten zápas. No, vlastne išli sme tam, že nemali sme to vo svojich rukách. Nemali sme to, ale nikto k tomu neveril. No a k samotnému zápasu, to si pamätám presne a počas sme viedli už 1-0. Viem, že Fero Klinovský, že zacentroval, vlastne napálil loptu do 16-ky a ak som bol v prvom behu, tak ja ako veľký hlavičkár, tak som len zatvoril oči a neviem, ale z 11 metrov sa mi podarilo dať gól a vlastne do konca zápasu už gól nepadol a po zápase sme sa dozvedeli, že tá Bohemka porazila ten Cheb, takže sme sa tým pádom zachránili. V podobnej situácii bol Spartak Trnava aj neskôr potom, keď sa vlastne delila federácia. Našťastie teda tam vtedy nikto nevypadával. A dostaňme sa ďalej, zrejme najkrajšie také obdobie v tej tvojej futbalovej kariére. Roky 94-97. Je to tak za éry Karola Peceho? Tak samozrejme, vtedy sa tu budovalo niečo nové. Ani sa vtedy nepredpokladalo, že by tu bolo, mohlo byť niečo nové, ale príchodom trénera Peceho, nových hráčov, sa to tak stabilizovalo a vravím, tie prvé ročníky za mnou tiež boli ťažké. Ale vlastne išli sme svojou cestou, on stavil na hráčov, ktorým veril, priniesol hráčov neznámych. Niektorých prišiel Jaro Mačák z Kežmarku, z dedinky Ľubica, tiež hrával nejakú štvrtú, ale on veril nám, mladým hráčom, povyťahoval mladých hráčov a vlastne sme sa tak smelili, že po tomto obdobie chvíľu trvalo. Vtedy samozrejme zapracoval k tým mladým aj skúsených. Možno im už nikto neveril. Prišiel Kapko, Gabriel do toho mužstva. Boli to takí vodcovia správni?
Samozrejme, ja som tu minule, keď som tu sedel s trénerom Vadancom, som spomínal, že to bola jedna zo základných vecí, čo prišiel tréner PC a že priniesol tých starších a hlavne Jano Gabriel, keď sa vrátil z Turecka, tak on bol vlastne hlavne na nás mladých, takým otcom kabiny, taký šéf, nás vedel usmerniť, kedy čo môžeme, kedy nie. Ale tie zápasy vypadali, že už pred zápasom sme sa nevedeli dočkať, že kedy bude ten výkop, sme boli takí vyhecovaní, lebo ako sa vedelo, Karol Pece má strašne dlhé prípravy. Nie len tie, ale vraj aj tréningy. Aj tréningy, ale hlavne prípravu na zápas, tak tedy bývalo zvykom, ja neviem, hodinu bol pred zápasom, sme sa dozvedeli zostavu, alebo dve hodiny. A Karol Pece rozprával a niektorí tam už dremali vlastne. Až potom dal slovo trénerovi Zelenskému, ktorý behom jednej minúty všetkých zobudil a to tak vyhecoval. Ale potom, čo prišlo tesne pri tým zápasom, tak to kvitujem, to oceňujem od Jana Gabriela, že vedel tých hráčov, aký súper, čo na koho, aby sme si dovolili. Takže vtedy sme začali tak postupne rásť. Rok 95, ďalší historický moment. Už sme spomínali, že po Jožovi Adamcovi si v histórii Spartaka druhým najlepším strelcom, ale v tejto ďalšej štatistike si ho dokonca predbehol. S Tatranom Prešov, doma víťazstvo 5-2 si myslím to bolo. Ty si dal 4 góly, ten 5. pridával Miro Karhan. A 4 góly v drese Spartaka sa podarilo predtým streliť iba Masernovi z tej staršej generácie. Tebe a potom neskôr Luhovému, takže ste trojica. Tu ste dokonca aj toho Joža Adamca predbehli. Nespomínate to niekedy, keď spolu debatujete? Nie, tak strelca formátu Adamec sa nedá nikdy predbehnúť. To je iba číslo, že v jednom zápase 4 on tých gólov dal viacej a dôležitejších, takže s týmto by som to absolútne neporovnával. Spomienka na tie 4 góly? Tak viem, prišiel Tatran Prešov a my sme, vtedy to bolo nejak začiatkom jesene a Prešov neviem, či nebol na prvom mieste. Myslím, že to bol prvý s druhým a neviem, alebo či tak, nebolo 20 000 divákov vtedy v hľadisku. Tak spomienky viem. Začal zápas, sa mi zdá, že prvú alebo druhú šancu som zahodil vyložené. Už som bol zúfalý, ale potom tých šancí bolo viacej. Sa mi zdá, že Miro Karhan otváral na 1-0 a už potom to nasledoval 2 góly do polčasu. Hneď začiatok druhého, hneď rýchly break s Jusom Šimonom. Tretí a už potom ku koncu už som dostával krče. Už som nevládal, chcel som sa dať vystrieľať a znova prišla lopta a nič už som nevedel, čo som, tak som vystrelil a to tam padlo, takže 4 góly, no hovorím, no je to pekné číslo. Z tohto obdobia asi len jedine, čo ťa môže tak trošku štvať, je, že Spartak nezískal ten majstrovský titul a nemáš ho teda ani ty vo svojej zbierke? Tak samozrejme, ja som celú kariéru väčšinou strávil v Trnave a to je vlastne jediný taký čierny bod toho, že mi chýba ten majstrovský titul, lebo tých sezón bolo viacej rozbehnutých na to, ale hlavne tá jedna sezóna, že kde sme vlastne titul stratili v poslednom zápase, tak na to sa zabudnúť nedá. To mám skôr v hlave tú sezónu ako tie 4 góly alebo nejaké čísla a štatistiky. Z Trnavy si neskôr zamieril do českých Drnovíc, potom si chvíľku hral aj v Slovane Bratislava. Potom si opäť prišiel naspäť do Spartaka Trnava. Možno tak trochu spomienky na tieto roky. Bol si mimo trnavského klubu Drnovice, Slovan. Aké to bolo proti Spartaku Trnava? Niečo iné tie kluby? Tak vlastne prestupoval som do Drnovíc. Tá česká liga predtým rezonovala viacej. Prišiel, asi trikrát chodil za mnou majiteľ klubu Gottwald, že by chcel, aby som tam prestúpil. Vlastne tak nakoniec som, áno, súhlasil som mal 24 rokov. Sme sa dohadovali s manželkou, že máme to blízko, mali sme malú dcéru. Tak som, no len znova prišli tam problémy finančné, myslím klubu. A vlastne oni potom aj skrachovali, dneska dopadli tak, že vlastne na ten štadión sa nedá ani pozrieť. A vlastne po pol roku som sa vrátil do Trnavy, kde Trnava hrala o záchranu. A
vlastne ani sa nám zachrániť nepodarilo, lebo teda Trnava vypadla do druhej ligy a ten prvý pôrok som strávil po dohode s majiteľmi v Slovane. Ale tedy znova po pol roku mi volal majiteľ, že či by som nechcel ísť naspäť, samozrejme ja som privítal. Nebral som to, že je to druhá liga, ja som to bral, že je to Spartak Trnava. A vlastne hneď, neviem, po 10 zápasov na jaru sme boli istí postupujúci, takže to bolo tiež také jedno pekné obdobie a tiež sa tiež troška budovalo také mužstvo, že neskôr sme tiež že utočili na tie vrchné priečky. Slovanie pre Trnavčana asi strašne ťažká pozícia, či nie? No tak, ako spomínaš, určite pamätám si, hneď prvý zápas sme mali hrať na Petržalke, plný štadión, tršujte štadión na Slovanistov, štvrtka Petržalky, my ideme na rozcvičku a začali skandovať, uj, aký je cigán z Trnavy a takto, čo doteraz nevedia odpustiť, že bývala taká rivalita. Takže nebolo to nejaké príjemné, ale po tom postupom času nevravím, že všetkých fanúšikov Slovanu to sa nedá, ale tak niektorých som si možno získal, ale tak poviem, necítil som sa tam dobre futbalovo. Potom prišli roky teda v Trnave, celkom zaujímavá sezóna v tom 2006 roku, kde Trnava sa v podstate bila o tú špičku. Tam prišlo to zranenie vážne v Nitre od Dobijaša. Možno to bola taká čierna škvrna v tvojej kariére, také jedno z najťažších zranení? Tak áno, ja keď spomeniem tú sezónu, my sme v letnej príprave sa spravilo nejaké mužstvo a my sme, neviem, či sme vyhrali jeden zápas v príprave. Každý nás odpisoval, že čo to bude, lenže začala súťaž a my sme z 9 zápasov sa mi zdá 8 vyhrali, jeden remizovali. Takže my sme začali takú šnúru a jeseň sa končila. Neviem, mali sme náskok pred Petržalkou a Ružomberkom. A vlastne potom prišla tá jar, ale ešte v tej zimnej príprave, áno, tedy aj celé mužstvo sme sa tak pripravovali a tedy som si uvedomoval, áno, už mám na to svoj vek, že toto by mohla byť moja sezóna, že teraz ten titul, všetko, si myslím aj mužstvo, ale ja som všetko tomu podriadil v tej zimnej príprave, že aby som tomu klubu pomohol. No len prišiel tretí zápas na jar a dostupnutie nohy a vlastne na 8 mesiacov alebo na 7 som bol. Tam ako keby sa zlomili aj celé tie ambície Trnavy? Tak vlastne tedy nezískal sa titul, prehralo sa vo finále slovenského pohára na penalty. Takže znova taká sezóna, že znova druhý. V závere tej vrcholovej kariéry, potom ešte Senec, Zlaté Moravce, trošku menšie kluby v porovnaní s tými, v ktorých si pôsobil predtým, ale zrejme taká rodinná atmosféra, asi si sa tam dobre cítil? Tak áno, vlastne ja už som zostával v lige. Chcel som ešte vyskúšať, že tých 100 strelených gólov, ale jak si spomínal, boli to menšie kluby a kluby bojujúce o záchranu a je rozdiel hrať v Trnave a bojovať o špicu, a kde je tých šancí viacej na strane gólu ako mužstva, ktoré aj o záchranu, ale to bol jeden dôvod, ale ako si spomínal, tá atmosféra, samozrejme v tom Senci nebolo to ďaleko, tiež bolo dobre. Potom som odchádzal do Zlatých Moraviec, kde pán majiteľ, pán Ondrejka, kde ozaj vytvoril taký domácky klub, ktorý doteraz funguje. Ale už potom, už telo sa začalo ozývať a už bolo toho dosť a už som si povedal, že ten vrchový fotbal už nie. Napriek tomu ešte stále kopeš do lopty v rodnom Zelenči. Ako sa ti tam darí? Stíhaš to popri juniorke? Hral si aj naposledy? Tak hral som, no ja som ešte potom som hral 2,5 roka v Šurovciach, takže jasné. Telo nabehlo na taký kolobek, že neviem, do obeda bol zápas s juniorkou a stačil som si dať malé občerstvenie na štadióne a už ma brali v Trnave, chodili sme na zápasy. Tam tiež veľmi dobré podmienky v Šurovciach, partia. 2 roky po sebe sa postupovalo, takže
o tom bol ten futbal. Nešiel som tam pre nejaké, že si idem niečo dokazovať. Majiteľ ma poprosil, či by som niečo pomôcť. Ja som išiel, samozrejme, sme boli radi, že tie sezóny tak išli. A teraz na záver už Zelenčí, no tak už je to len na tom, že ako budem zdravý. No. Je to väčšinou bez tréningu a tie nedele už je to skôr také, že áno, že telo niečo potrebuje, nejaký pohyb, tak preto si idem zahrať. Marek, keď by si sa mal tak zamyslieť nad tým futbalom, čo ti dal, čo ti vzal, či sa ti splnil taký možno detský sen, že raz budeš veľkým futbalistom, že to dotiahneš až tak ďaleko, ešte aby sme nezabudli, bol si aj slovenským reprezentantom. 40 zápasov si odohral v národnom drese, dal si 2 góly. Takže také trošku, keď by si mal zhodnotiť, čo ti to dalo, čo ti to vzalo. Tak áno, samozrejme, že bol to môj sen už od malička. Na tej dedine sa veľa aktivít nebolo. V lete bol futbal, v zime hokej. Takže vtedy sme snívali viacerí chalani z tej našej party alebo z tej dediny, že chceli by sme to dosiahnuť, ale vlastne z tých jediných som možno ja išiel jediný za tým svojím cieľom, že som nič nevypúšal. Teraz, keď to mám hodnotiť, ešte si to stále neuvedomujem. No. Samozrejme, sú to, si mi tu spomínal čísla. To sú len čísla futbalové. No. Hlavne je, že ako si to budú ľudia pamätať. Takže ja som bol veľmi rád aj prekvapený, keď mi vedenie klubu gratulovalo pred zápasom a že ten štadión, že si ma pamätal, takže áno, to bolo asi najlepším dôkazom, ako si ťa pamätajú. Áno, to má hreje, no. Teraz samozrejme ďalej pôsobíš pri futbale, zrejme aj budeš, lebo nedá sa to nejako tak oddeliť, že skončíš tú aktívnu kariéru. Si vedúci mužstva v trnavskej juniorke. Čo ďalej, ako si po prípade predstavuješ ešte ďalšie tvoje futbalové kroky? Tak ono sa to nedá povedať vo futbale, že čo budem robiť za pol roka. To sa nedá, tréneri sa menia, samozrejme mení sa realizačný tím. Neviem, čo bude od leta. Momentálne sa sústredujem na dokončenie sezóny teraz. Ešte prebieha, ešte je vlastne dosť zápasov do konca. Potom čas uvidí, samozrejme, zostať či pri tom trénovaní, možno funkcionára nejakého. Neviem ti povedať presne, že čo bude o pol roka. Niekedy raz možno si to užiť, či už v úlohe trenera, funkcionára, alebo akokoľvek inak na tom novom štadióne City Arena. To možno by mohol byť taká túžba. Tak samozrejme, ale si myslím, že už sa tu moc rozpráva o tom štadióne. Samozrejme, každý na ňo netrpezlivo čaká. Keď to bude, tak samozrejme prejsť sa po tom štadióne, pozrieť sa, možno nejaký zápas s internacionálmi. Už asi pochybujem, že ma niekto vytiahne nováčka. Takže áno, takéto predstavy sú. No. Posledná otázka, možno nie je tak trochu ľúto. Spomínali sme 92 gólov, že si sa nedostal do toho klubu stovkaru. Vravím, keď som išiel do tých menších klubov, ako Jesenia a Zlaté Moravce, tak vlastne bola jeden s cieľom tým, že do toho klubu, ale ako som spomínal, tam tie kluby bojovali o záchranu a nevytváralo sa moc tých šancí. Samozrejme, dal som tam nejaké góly, ale nebolo to na sezónu, že kde by som dal, ja neviem, cez 10 gólov. Takže potom som si to uvedomil a vlastne už som to telo ďalej netrápil. Marek, ja ti ďakujem, že si si našiel čas a prišiel si k nám do štúdia. Možno zaujímavejšie témy aj pre tú mladšiu generáciu, ktorí ťa možno až tak nevideli, ale si pre nich nejakým vzorom. Tak samozrejme ešte raz želáme všetko dobré. Nech sa ti darí aj v Spartaku Trnava, aj vo svojom súkromnom živote. A snáď ešte pri nejakej besede alebo diskusii v našej televízii sa určite uvidíme. Tak prajeme ti pekný deň. Ďakujem. Takisto aj vám, televízni diváci, ďakujeme, že ste si našli čas, sledovali nás a tešíme sa pri ďalších diskusiách. Dovidenia.